Chceš z prenajmu svojej nehnuteľnosti vyťažiť maximum? Tak zabudni na nereálne podmienky. Veľa majiteľov chce vysoký nájom, ale zároveň požiadavky typu iba jedna osoba, bez detí, bez zvierat, bez cudzincov, len Slováci. Ideálne ešte prosím vás v byte ani nedýchajte. Potom sa čudujú, že nájomníka hľadajú mesiace. Moja klientka sa sťahovala k moru a chcela prenajať byt. Mala pekný nábytok, ale po návrate si ho aj tak chcela zariadiť na novo. Tak prenajala dvojizbový byt 2 cudzincom a dovolila im aj mačku. A hádaj čo? Zaplatili nájom ako za trojizbový byt. Tak dobre platia, že by som im tú mačku aj kúpil. A ak sa bojíš, že ti zničia byt, pýtaj si vyšší depozit. Pokojne aj taký, za ktorý si kúpiš nový nábytok. Aj s dovozom. Realita je taká, že skupiny, ktoré ľudia automaticky odmietajú, sú často ochotné zaplatiť viac, lebo vedia, že ich inde proste nechcú. A keď im dá šancu, tak si to vážia. Prenájom je obchod. Menej podmienok sa rovná viac záujemcov. Viac záujemcov sa rovná vyšší nájom. Jednoduchá matematika. A teraz mi napíš do komentára, ktorá podmienka je pre teba v pohode a ktorá už je tak cez čiaru. A daj mi like, ak chceš viac realitných tipov.